Buď ho miluješ, alebo ho nenávidíš. Urobíme si hovädzí tatarák. Není na ňo definovaný žiadny postup, tak toto je moja verzia. Nasekáme si šalotku alebo červenú cibulu fakt najemno. Pridáme 1,5 lyžičky kapary. Rozpučiť nožom a tiež úplne najemno nasekať a pomiešať to s tou cibulou. Mäso si môžeš namleť alebo takto ako ja naškrabať nožom. Aj keď sa to nezdá, je to za chvíľočku. Toto množstvo mi zabralo asi cca 5 minút. Do misky pridáme lyžičku francúzskej horčice, lyžičku dionskej horčice, lyžičku olivového oleja, sol a čerstvo namleté čierne korenie. Takto pripravený základ si rozmiešame. Pridáme 1 čajovú lyžičku nálevu z kapary, čajovú lyžičku Worcesteru a ja miesto kečupu používam širači omačku. Mám to rád trošku pikantné. Opäť zamiešame, pridáme mäso. Následne po zamiešaní pridáme cibulu a nasekané kapary. Ja som si pri miešaní mäsa zabudol zapnúť kameru. A samozrejme nesmie chýbať vaječný žltok. Ten takto roztiahneme a už len zľahka to prejdeme vidličkami. Nemám tu kuchynské tvorítko, tak som miesto neho použil misku na omáčky, ktorú som vytrel olejom. Naložíme ju tým tataráčikom a vyklopíme na tanier. Ozdobíme troškou červenej cibule. Cesnak na topinky k tomu samozrejme nemôže chýbať. A ku šťastiu nám chýbajú už len topeničky. Ja som si ich pripravil v trúbe, mám ich hrať na sucho. Mám ich napečených viac, ale už sa nevošli na tanier. Dobrú chuť a vidíme sa na budúce.